Ahojte všetci. Dnes je vlastne posledný deň mojej severnej cesty a konečne sa nachádzam na letisku vo Viedni. Takže myslím, že asi nakoniec by treba povedať niečo múdre. Takže ja som si splnil dnes sen. V priebehu 24 dní som prešiel 7 štátov a 9 miest. A pripravoval som sa na to 9 mesiacov a prakticky som to spravil za 4, čiže 10 mesiacov. A myslím, že to, čo som sa naučil a čo si myslím, je, že ľudia by mali robiť to, čo ich baví. A že mali by si vlastne plniť sny. Takže tiež som bol niekoľkokrát blízko toho, že vlastne tento sen by sa mi nesplnil. A zlyhal by som. Ale treba si dávať veľké ciele. A aj keď potom človek zlyhá, tak vlastne zlyhá vyššie ako všetci ostatní. No ja som nezlyhal. A som tu. A bol som smutný dnes, ale potom som prestal byť smutný a začal som byť úžasný. Čaute.